was with you in the sugar blue waters and your big strong hands, crying out like a baby once I knew I was asleep, hoping that just maybe it was real this time. A little rain begins to fall down, wash it away and see what stays. Ciao, go, etsy. Chugga, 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 chugga. Konečně, sami, podarilo zapnout stream. Extreming, normálně. Jsem už jich chcel krásně zapnout streamik, ale normálně malo jsem asi nějaký nový update, vyšel nějaký driver grafický, alebo celkovo OBS asi bylo updatenuté. A nesedelo mi driver, nevím, nějaký grafický driver prostě, aktualizoval jsem ho, všetko fiči jak má. Takže let's go, jsme tu opäť a znovu. Naposledy jsme včera viděli při vyhlásení. A jsem back. Ještě pár věcí. Zapněme TikTok stream a tak dále a dneska pojeme pushovat Angela. Máme ho na nějakých 340 necelých, se mi zdá. Dáme asi 500, uvidíme, možno trochu vyššie pojdeme. 550 možno, uvidíme jak to pojde. Ale dneska je o to, že dneska je velmi dobrá mapa na Angela. Zase otvorená, čo jsme pushovali, nevím koľko, 2 týždne, týždeň dozadu. Takže je to tak. Čako Gamer, čako Lukas, Double Lukas. Kom. Velké nahypované, ahoj! Čáko, Maťka, čáko, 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 čáko. Ahoj, ahoj Maťka, ahoj, Maťka, ahoj. V tvorbe odkazuje Brok Podčiarkovník. Taký modrý si velmi? Modrý som velmi? Nevím. Počkaj. A nemám ani zlý balans. Prostě tak to je. Však ani vonku mi letky, zadu mi ani letky polovica nefungují. Asi zajtra, pozajtra kúpim nové letky v Actione. Actione majú celkom lacné letky. Už nemusím zháňať, si pamätám ešte, jak som zháňal tie letky a tak ďalej po nejakých rôznych pofiderných obchodoch. Na nejakých 30-40 eur som kupoval. Ale teraz je už over. No. Dáme rýchlo TikTok stream. Zatiaľ sa môžete rozpísať, že ako sa máte. Pojdeš s chatom? Yes, yes, budeme hrať s chatom. Budeme hrať s chatom. Nevieš niečo o tej novej postave, že vraj ju zrušili? A to sú fejky, ja neviem. Nezrušili nič. Angelo už v chat. Part 3. Zbíraš limitky z popek? Ani nie, Uran. Ani nie, popravde. Ne, že ani ne, ale vůbec. Nezběrám vůbec popky, jakože. Možná se k tomu dostanem. Raz. Já celkovo nejsem zběratel ničeho. Jakože nezběrám, že nič. Konkrétne. Jo tak. Dnes Angel do minusu, či jako? No, však uvidíme. Já si myslím, že jsem natolko skillet. Však jsem master preca. Tak to půjde jak po másle. Čauko TikTokáci, vítajte, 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 už som vám to zapol. Čauko všetci. Čauko, čauko, čauko. Sensei, nazdar, nazdar, nazdar. S
strašne ma bavia tvoje streamy a videá, to som rád, to som rád. Akože poslednú dobu dostávam strašne veľkú odozvu od vás, to ja cením akože. Hej, akože poslednú dobu fakt ideme bomby, čo sa týka streamov, videí, všetkého. Akože ide to. Ide to jak po másle. Len môj spánkový režim nejde jak po másle. Som dneska zalahol, inak hore bol donate 2 eurový. Sorko, ďakujem za 2 eurový donate Brock Gaming. Ahoj, haoš, pokračuj ďalej v tvorbe, odkazuje Brock. Ďakujem, Brock. Ďakujem za 2 eurka za podporu. Ďakujem. Pozdravujem ťa. Nemám motivácie asi dávať 80 tisíc? Jak to? Za chvíľku som pre tebou, gamer. Za chvíľku som pre tebou. Dobre, poďme na Brawl Stars, jo? Prepneme. Ja tu mám ešte tak daily gift, takže pár nejakých... Pár star dropov ďalších si otvoríme, uvidíme. Už Flexi tu ide s masterom, no toto. vôbec. 121 ľudí, 39 lajkov, to je ako možné? No, všetci na YouTube, i hneď skrolnite dole chat a kliknite na like. Stovku by sme mohli dať aspoň. Neotvorím, dokiaľ nebude stovka lajkov. Jaké tmavé to tu je dneska. Už sa to posunie viac, bližšie. To svetlo. Neviem, nejak... Som ho prepol na tmavšie. A mi zdá, že to je tmavé, to svetlo. Musíme takto nechať. OK, teraz sa pozrieme. No, možno lepšie trochu. OK. Dominik Podborský, čauko. Ahoj, budeš pridávať ľudí v Brawl? Nebudem pridávať ľudí v Brawl Stars, ale dneska budeme hrať s chatom Angela. Človek má o jednu hru viac, alebo ako? Yes, keď sa pripojíš, tak máš o jednu hru viac. Brian, nazdar. Ahoj kámoš, nepoťaháš ma. Dnes ideme pušovať s chatom, môžeš si prizahrať jednu hru. Nedám like, dokým neotvoríš. Ešte 4 lajkov chyba, akože. Ja čakám. Čako, Maty sem. Maty. Jak nahrávaš obrazovku mobilu? Je to tablet. Actually. A cez takú streamovacú kartu. Game Capture sa volá, či ak nejak tak. HD60S. Elgato Game Capture. HD60S sa mi zdá. Jo, čauko, ledzik, čauko. Maťa hodil Uno Reverse Cards? Reálne. Jak píše už, ok, Maťka, ok. Už si mytnutá. Čauko, Frixi, čauko. Aký rank Angelo? 337 som momentálne, takže ideme pušovať ďalej. No, koľko je tam? 94 lajkov. Dobre, ja stále čakám, ja sa napijem aj kľudne ešte. Nemám vodu. Jo, tu je voda. No. 98. Svetlo padá. Je tam 104. GG, môžeme ešte otvárať. Poďme na to. Je to, že padne na úplne hovno. Bude to rérka, ale nevadí. Yes, je to tam! Ale dobre, vlastne rarky sú dobré. Možno získame 100 legendary star dropov. Tak to bolo veľmi value. Počkajte chat, ešte to nie je všetko, ešte tu máme v inboxe. Inak tí, čo ste si neklamili free random star drop, na Discorde som to šupol do giveaway roomky opäť free random star drop. Takže, ak náhodou ste na mojom Discorde, šupnite si do giveaway roomky a máte tam link na free random star drop. Ktoré si môžete takto krásne claimnúť. Tak, epika, čo tam bude? Oh, sprayik. To dobre, do zbierky sa zíde. No, a už asi nemáme žiadne star dropy ani nič. Počkaj, ešte šope? Pozor, ešte šope, máme 3 ďalšie star dropy. Pozor na to. Ešte tu máme ďalšie 3 star dropy. To nie je len taký maličký opening. Hľa to, hej. Hype 3 star dropiky, super rare, nevadí. Super rare. No ja som chcel rareku, ale na čo mi je super rare?
Kde už má padnout rare, super rare, tak radšej rarka. Radšej rarka, reálně. Super. Šupa bomba. Easy. Můžeme jít na to. Můžeme jít spušovat dnes Angela. Jinak, kedy byl season reset? Včera byl season reset, už jsem dal season reset na zpět a jsem v pluse. Už jsem na 68537, čo je jakože celkom halus. A v lokáli jsem už 9. ty logíš. Norma je gamer, za chvilku jsem pro tebou. Takže tak. Čauko Vany. Ako sa mám? Pohodička, ide to, ide to. Až na moju pleť a na môj deficit spánkový, tak je to tak dobré. Som dneska prišiel do školy, som zaláhol a som spal, ty vole. Nic z toho fakt, poslednú dobu. Oh, ale potrebujem začať robiť na videu, kde som dal Masters, hej. Takže snad čo skoro, akože počítam do takého piatku by som to mohol stihnúť asi, to video z Masters. Takže snad v piatok vyjde video z Masters, uvidíme. Chcem to nějak lepšie spracovať, takže tak. Dobre, poďme, vytvárame kodos. Napíšeme ho někde možno aj. Ideš zatiaľ do školy? Idem. Ty vole, ďakujem za rúže, by the way. Antity, jednu rúžu, Adam a Patrik Giorgio. Ďakujem. Môžu sa napojiť zatiaľ. Ja vám to skúsim napísať niekde opäť. Na screen. Jo, nice. Dáme. No way, Patrik! Konfety poslal. Ďakujem, chlapáku. Dobre, ideme opísať. X, G, C, 3, G, F, P, 5. Izičko. Ježiši Kristi, ja som ho doslova celý vymazal. Ja som talent, ale... Tak znovu. X, G, C, 3, G, F, P, 5. Dobre, nice, máte ho napísaný na TikToku. Ešte skopírujem to na YouTube. Chod do news, please, prečo? Môžem kľudne ísť do news. Ešte tu na YouTube. Dobre, máte to aj na YouTubeku. Nice. Ó, za chvilku sa dá 5 star dropov, chlapci. Takže skipujeme to riadne. Dáš Discord, please? V profile máte normálne Discord na TikToku. Alebo choďte na YouTube a napíšte do chatu vykričník DC. Bot by vám mal poslať Discord. Na Discorde, no aj v runke, máte jeden free star drop, ak chcete. Na mojej Discord runke. Že giveaways, tak to máte jeden free star drop, ktorý super toho dal. Môžete ísť aj cez nich, ale je to aj tam linknuté. OK, dobra, kto sa napojil? Nejaký Zoomix? Alebo jak mám prečítať jeho nick? A je to super nick, Ja zajtra idem do školy, lebo je testové 9. A jo, tí čo sú v základnej škole, alebo teda na základke, tak zajtra máte voľno alebo niečo, ne? Okrem 9. samozrejme. Okrem 9. asi zajtra máte voľno na nákladke, že? Šuflikanti. Jo, áno, máme voľno? Dobre. Kedy si dal mastera v rankoch? Včera to bolo o 4. ráno. Potrebujem peniaze? Na čo by si potreboval Maťka peniaze? Patrik, ďakujem za gifty, ty vole. A Denzam ešte, díky tiež. Patrik, ďakujem na 20 GG giftov, 2 krv Fingerhurts a Rózu. Dobre, poďme hrať, dneska je fakt dobrá mapa na toho Angela. Takže je to free push s ním proste. Malo by to ísť. Budeme striedať po jednej hre, jo? A členmi po dvoch. Takže, come on. O, mne padli vlastne nové star powerky, ale sú mi úplne na hovno. Je pohoda. Čistá fantázia, presne, čistá fantázia. Right? OK. Glo, tak... Co, kdo, tak konečne máš mastera? Yes.
Ďakujem. Bolo to utrpenie, neviem. Bolo to strašné utrpenie, strašné. No ja som slepej jak blázen. Aj enemák už ma trafil, a ja som ešte netrafil. Wow! A sme v rici trošku, chlapci, že? Rici, chyť to! To sú retardkovia. Tak aj tak sme si moc nepomohli. Poď, bum! Škoda, nevadí, to je rozohrávacia hra, chápete, chat. No. Musím sa trošku rozohrať, zohriať, neviem. Vyhriať všetko. Teraz to pôjde. Opa, jedovatý lúk, ktorý som netrafil. No. To čo je? Bum! Konec! Game over! Co je ten kód? Team kód. Ten kód je team kód. No, jedičko, hit. Ajaj. Učko, trošku. Rush, zbytočný. Nice. Jusinka dead. Derilos dead. Dostal som hit, jak blázen. Poď, prihraj. Easy win. On ma snipne. Dobre. Opa. Rici, zle som skočil. Retardovaný jump. Nejak skočil, tam som, jak som chcel. Yeah. Kód? Máte ho napísaný. A pripnem vám ten kód. Keď tak napíše nejaký moderátor do... na YouTube. Kód. Že pripnem ten kód. Ďakujem. Nice, to bolo ono. To je on. Haha, easy. Jak easy. Jak môže Master hrať prehrávať 300 trofejí? Jak prehrávať? Však vyhrávali sme, čo? Vyhrali sme. Čo je za grafiku v PCčku? Ty vole, 1660 Ti iba. Potreboval by som upgrade trošičku, ale... ale neupgradeujem zatiaľ. Možno niekedy cez leto. Jak vyjdu nové grafiky, tak zlacňujú tie ostatné, nižšie grafiky, tak vtedy kúpim. Asi. Jak dlho je platný ten Stardrop na tom Twin Discordu? Do 25. Do 25. si viete claimnúť ten Stardrop zadarmo, čo je. No way! Feďa prišiel! 16 mesiac členík. Poflexiť. Čauko, Feďa. Amálka, čauko. Čo si Amálka dorazila? Aký máš procesor? i7-ku 10700. Zítra je 5 star dropu? No, asi to splníme, no. Hej, zajtra asi to splníme. Všetci, kebyže klemnete ten free star drop, tak to splníme. Ďakujem za jednu hru. By the way. Prišiel Ogi. Ogi normálne prišiel, ale čau. To sú Niky, ty vole. Jeden sa pomenuje po Dušanovi a jeden sa pomenuje... po ďalšom tvorcovi. To sú frajery. Je free star drop? Brawl Star no aj vydalo priamo oficiálny link na jeden free star drop. Keď chcete, na Discorde to máme pripnuté tu. V giveaway roomke si môžete claimnúť free star drop. Ja ho už mám claimnutý a presmeruje vás to na takúto stránku a claimnete dať iba že claim rewards, hej. Tak dáte si claim rewards a ste v hre. Ale ja som to už claimol, takže mne to už nedá. Ale keď nemáte klemnutie, tak vám to dá free star drop. Takže tak. OK, let's go. Aký máš dis? Na TikTok profile to nájdete. Myslím, že cez to link tričko. Alebo choďte na YouTube a napíšte do chatu vykričník DC. DC vykričník a dávam to link na Discord. Dobre, niž idem sa umyť? OK. Bež sa umyť. Počkaj, ty si na čo chcela peniaze? Vlastne do Brawl Stars? Prečo by si chcela do Brawl Stars peniaze? A prečo?
Čo som tady zústal? 10 eur, 10 eur? Jaj. Podplatil ťa toto. Tom. No jasné, gamer. No jasné. Takto lacno sa nechaj podplatiť. A ja by som sa nechal, nevadí. Ojoj. Toto je? To je za chumaja. Chytaj, chytaj, chytaj pravú stranu. Nice. Boom! Nechoď ku mne, zabiješ ma. Nevadí, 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 nevadí. Kde je lopta? A? Asi vpredu niekde, ne? A, to je čielik. OK. OK. Tybo tá belka. Dobrá sračka. Ten stu... Dobre nás ničí inak. Nehovorím nič. Dobre, ešte že... Šlep tak. Tak nič. Tyvo, Patrik, díky za 69 GG giftov, som si ani nevšimol. Crazy, díky, díky, díky. Akože ten stu to čo? No, poj Mortis, je to dvoje. Hm, tak ne, škoda, na budúce. To vyjde. Samozrejme. Opa, snipol som ho. Neviem čo s tým stúvam mám robiť. No, vytol som ho. No, Mortis, máš golík. Easy, 1-1. Ty sa zobudil, ideš ďalej spinkať? Dobre, dobre, maj sa, Peďa. Dobrú nocku, ďalej. Spinkaj teda, no. Pink. Žum, žum, BOOM! Hit! Yes, dal som stúový hit, to je dôležitejší hit, jak tomuto šuflikantovi. Mortis to má. Hoho! Ogi! Ke? Kedy iš golo? Let's go! Hausik, dostali sme vás v Poprad hokeji? Dostali sme vás v Poprad hokeji? Akože dostali, že budete proti ním, alebo že ste vyhrali? Dnes po futbalovom tréningu som vypnutý, ale zajtra neviem do školy v... Zajtra máte rediteľské, ty čo nepíšete monitor deviatacky. Dobre, dobre, treba oddychnúť. Čo tu písal? Aj dobre, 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 dobre. Jasmi, čauko, čauko, ako sa máš? Gratulujem k Masters, ďakujem, ďakujem, ďakujem. Mám sa celkom decentne. Len po škole vždycky zaspím, takže nič moc. Ale inak celkom decentne sa mám. Dal som Master, takže dobré. Včera o 4. ráno. Takže very nice. Very nice, very nice. Môj kamarát videl TikTok, že vo zvone na západe nejaký typek schoval 200 eur pri kasíne, tak to pôjdeme zajtra hľadať s kamošom. No keď to videl, že na TikToku a zajtra pôjdete hľadať pri kasíne, tak už... tak už to nebude asi tam. To zmizne väčšinou do pár hodín max, podľa mňa, keď to niekto ukrie, že na TikToku. A dá. OK. Aký máš rang na Gaza? Fú, 25-ku mám iba. Gaza je inak dosť dobrý brawler. Gas je fakt, že dobrý brawler. No aj jak som hral rankedy, tak v tých bounty a tak sa hral. On fakt vie solidne zabíjať v knockoute a bountyčku na long range. On je fakt solidný, ty vogíš. Jak sa máš? Amalka, vieš čo? Ide to, ide to. Akože čilik. Taký decent. Jak si získal ten e-sport? Kvalifikoval som sa do... cez challenge, 15 vinový. Dobre, poďme ďalej. To sa vystriedali chlapci, ne? To si ty, ne? Elikt. To si ty? Čo máš člena? Mne sa zdá, že ty máš člena, ne? Elikt. On má ešte aj toho. Tú kačkovú. Kačkový skin, takú. OK, OK, OK. Elikt. Elikt, ne Elikt. Tu kino sa snaží byť. Vyplej, nejde nič, nejde nič. Koľko stojí u teba členstvo na YouTube? Fú, od euro sa tu začína, sa mi zdá. 99 centov je najnižšie na YouTube. Na TikToku ani nekupujte, to nemá zmysel, to je shitty.
OK, let's go. Pojďme, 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 prihraj. Prihrajte, chlapci. Prihrávočka. O. Oh. To je chumajko. Co to máš? A. Dobre, stihol si. Nice. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Stop. Hilik. Ďakujem za shield. Easy. Pojďme, pojďme, pojďme. Hoppa. Dina ještě musel půl. Nice. Rychlovečka. Bože, jak to se nedá joinuť? No to spamuje, že 300 lidí naraz, ledzik. Ďakujem za jednu hru. Jojo. SK Jojo. Let's go. Mojím se ho pýtaj. Pýtaj se, koľko chceš. Koho máš zobrať? No, zober. Koho chceš? Koho len chceš, můžeš zobrať například, že tohto tu šuflikanta. Pam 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 pam. Nevíš, koľko stojí? Počkaj, mi ušel, lebo tu přišel člen. Nevíš, koľko stojí skin na Mr. P Daruma? Fú, netuším, netuším, já se asi v těchto skinoch vůbec neorientujem. Já se vůbec neorientujem v těchto skinoch. Závislák na PSX, ty vokyš. Už si závislák asi aj na Brawl Stars, čo? Čauko, čauko, díky za člena. Joj, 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 joj. Dobre, to aj kebyže jumpie, tak ma zabije tam pri ňom, nevadí. Skúsil som, viete, no, skúsil. No toto kebyže vám dá gol, tak ste najhorší golmeni. Do prdeli. Vidičko, dáme si hily. Máme jedovaté šipy. Hitis. Hitis, hitis, hitis. Hitis ďalší. Tuba dál. Hop. No, hoho, vůbec netuší brok. Vidičko, vidičko. Tu. Turu tu hit, sorry, ten hit, kebyže dal ten hit, škoda, tak by som mal loptu a jumpol by som so superkou, bol by golik, škoda toho hitu, nevadí. Tak ten nás dobre prestrelil, dobre, jdeme si tu, jedovaté šipy, nice, ten je dead, jumpujeme dopredu, easy gil, gilis, jak nič. Mojím s tebou zahrať, stačí sa pripojiť na kód, stridáme každú jednu hru. Čo som chcel? Vieš, čo som chcel, ale neviem čo už, nevadí. Možno si to spomeniem. OK, díky za hru. Jojo. Denisko. Denisko a Ivankak. No hej, že to som chcel, že jaká pekná ikonka, keď sa loadnem, kúkajte sa, zameráte sa na profil teraz, jak zapnem hru, hej. No má Masters hra, to má animácie automaticky vedia, že hrajú proti Masters a tým pádom sa viac snažia, ale neviem, či to je dobrý znak. Keď vidíš, že Masters proti tebe, tak animácie opäť sa proste začnú viac sa snažiť, vieš, že chcú porazí Mastera. Takže napríklad teraz, hej, sa pozrite na profil, BOOM, všetci majú, že mytík a tak, a ty tam vidíš Masters, čo si? No, keď tam vidia Masters, tak hneď to buduje rešpekt, nejde nič. Proste to je broke, OP, nejde nič. Ty vole, oni majú toľko životov, že ich nedám na hit. No to má poser. Chlopci. Oni mají veľa životov tentokrát. Oni mají PM-ku aj Lolu, která má dost veľa životov. To mi ťažko hituje až. No já jsem hovno hitol. Poďte, prihrajte dole. Musíme jít do Rici. Mě nás úplně zatlačili, že konec. To je konečná, no. O, prihraj! Choď, pojď dopredu, choď, hej! OK, to jsem zdržel na chvíli, že nám to hovno pomůže, nevadí.
zkusil jsem, veď já. Kdybyže ještě raz chytím? Kdybyže ještě raz chytím? Čo už? No nič, porazili mástra, vidíte, se moc snažili chlapci. Ďakujem, ďakujem za hry chlapci. Ďakujem, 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 ďakujem. Zítra bude stream? Fuuu, zajtra? Nevím, uvidíme, uvidíme. Uvidíme, či zajtra bude streamik. Matiáš Pro. Pěkný, čo chceš? Jedno asi, úplně. Whatever you want. Můžeš Spike'a, můžeš Broka. Čo len chceš? No robíš hry aj členmi? Členmi dávám dvě hry. Závislak na... Pose X-ku. Tak. A tak. V jakom si klube? V mojom. Je top 1 lokal, ak sa nemýlim teraz. A možno už sa druhý, lebo chybajú dvaja v klube, sa mi zdá. Je možno sa druhý momentálne. Je vole, ja som kripol. Ja som kriploš. Musíte ubraniť, chlapci. Neba. No, snaha bolo. Čemu je ten kód? Kód do roomky to je. Má sere ta Piper. Opa! Easy. OK. Máme 3544 členů na Discordě? Fú. Plní se to, plní se to, no. OK. Haha, dvakrát jsem jich tak jisto osral. To je neskutečné. To je neskutečné. Ten Angel je v tomto dobrý, no. Easyčko. Ďakujem za hru. Krásná niky máte jinak, ty čo sa pripájate. Tu máte ten klub. Momentálne sme... Sme prví no, momentálne. Sme prví, sme prví. Čauko, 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 čauko všetci, čauko. Ako dostat ten free start drop? Rozklikneš link a claimneš, nič zložité, na Discorde. Teraz asi veľa ľudí joinulo aj, ako vidím. My máme na Discorde, pojete do giveaway roomky a tu rozkliknete. Abo cez oficiálny profil Brawl Stars, tu tam máte tiež free. Free toto, free start drop. Takže ako takto čeknete. OK. Poďme ďalej. Nedáš 5v5 bro, bo? Toto je dobrá mapa actually na Angela. A 5v5ky ma nudia, straš ma nudia. Ja rád hrajem 3v3ky. Iba. OK, it's hyper. Here we go. Chodíš ešte do školy? Chodím, chodím chlapci, ešte do školičky. Je tomu tak, ešte jeden rok celý budem na strednej, ďalší. Po tomto. Easy hitos. Easy hitos. Máme superku. Teď zabijeme. O, oh, škoda. Skoro. Skoro bol hitet. Co robí náš Edgar? On hrá si solo showdown GG. On si pomylil mod? On si myslí, že hraje solo, že campy. No jasné. Joj. Tu mal jumpnúť, on som nestihol prepnúť joystick. Nevadí, nevadí, nevadí. Máš Melody? Melody ešte nie je v hre, chlapci. Takže ju nemôžem mať. Do faka. Čo s týmito chlapcami mám robiť? Oni to tak nejak kempia moc, poctivo. Dobre, dáme si tu jet. Hitol som ho. Chytajte, chytajte hlavne. Dobre? No poď Edgar, musíš niečo robiť, keď hráš na 740-ke. Poď, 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 poď. Jauko. Jau, to som dostal. Zbytočne. No to je čurák, to je čurák. Dobre, no jasné. Mortisak. Mortisak.
trošku v rici. Nemám šancu chytit celou bránu. Ne, nič, škoda. Škoda mor. Škoda, škoda, škoda. Jdeme ďalej. Nevím, či si čítal, ale na DC vďaka tomu linku na Free Star Drop som dostal Legendary Star Drop a bol tam Chester skin, ktorý stojí 79 gems. Hej, pozeral som, že ti dropol skin, takže som rád. Som rád, že ti dropol skinik. Samuel, ďakujem. Ramos, ďakujem za gifty. Samuel, Ramos, díky, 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 díky. Kolik zítra stáváš do školy? O 6. O 6. stávam. Čo hovoríš na Dynamikeho sta... Ta. Čo hovoríš na Dynamikeho Hypercharge? Dynamike má super Hypercharge. Rýchlo sa mu nabíja. A je akože pomerne užitočná, si myslím, že. Takže podľa mňa medzi tých lepších patrí Dynamike Hyperchargeom. Kedy si dal Masters? Včera o 4 ráno. Bude z toho video všetko, nebojte nič. Len chcem to inak trochu spracovať, takže asi to trochu potrvá, kým vyjde video na YouTube z toho Masteru. Ale vyjde, vyjde. To má lepšie kombo konečne. Lebo tu zobra Edgara to... On nemá obdobia. Ani toto tu moc nemá obdobia. Dobre, zabil som aspoň ešte. To je nič z toho, že som zabil. Ramos, díky za ďalších 5 ruží. Aj Samuel. Je trošku nejak ich tlačovať. Je to taká trošku random mapa, prosím, musíte vystrieľať. Daj golik, keď sa pribráňa, je to free. Poď! Škoda, škoda pindík, škoda, či jak sa volá. Dobre, dáme si tu. Povadinku. Nice, tá je mŕtva. Nice. Fank, dobrý pokus. Cením, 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 hop. To je čurák. Dobre to dodiel. No ja som slepej. Konečne som hitol. Škoda. Ale jak to, že nás vypínajú? Že majú odveci kombo dosť. Moc to rašujete. Musím sa doželovať. Skoro sa dostali gol. Fakt som nehytol, ale dvaja sú tam. Ani jedného nehytnem, no. Máme posledných 20 sekúnd, chlapci. Nice, to majzy máš. Poďme. Si sa nemal nechať nabiť. Nemal si si ho nechať nabiť. Poďme, zabil som. Opa. Nemám čo robiť, nemám čo urobiť. Poď skúsiť, prihrať. Okej. Skúsili sme, okej. Kde nájdu ten odkaz na Free Star Drop? Choď na oficiálny Supercell, teda Supercell, choď na oficiálny Brawl Star účet, alebo na Discorde nájdeš na našom. Na našom Discorde, alebo oficiálny Brawl Star účet na Instagrame. GG, nemáš tým, radšej bež solo? Aha, tá Piper mala, že 0,6! Ja sa čudujem, že čo? A ona mala 0,6, to je jasné, že sme nič neuvrhali. Keď má niekto 0,6, GG, jak hovorí gamer. Nemám tým. Nejde nič. Nemám tým. Oni to sami livli? Ešte teba vystriedáme. Pyromen, ďakujem za jednu ružu. Dobre, poďme ďalej. Ale zatiaľ nejsme v minuse. Zatiaľ sme v pluse, to je dobré. Môj brat zajtra bude písať monitor. Veľa šťastia všetkým, čo budete písať monitor, actually. Nerobte si z toho nič z monitoru, hej.
to buď napíšete dobre, alebo napíšete, že proste zle a budete robiť prímačky. Takže akože o nič veľké nejde. Chillujte, easyčko proste. Na 90%, keď dáte, idete bez prímačiek. Keď nedáte, dáte prímačky. Prímačky sú free. Chlapci, to jak nás rozbili, no jak hadov, nás roztrhali, no ale sa rozbehli a vy ste nič neurobili a konec. Toto není možné. Le. Fú. OK. Skoro som kikol týpe, čo nehral. How mám pro tebe deal? Každý rank 30 help dám 5 eur? No to by išlo, to by išlo. To sú free ranky. To by mohlo ísť. Nie, nič. Ramos! Ty vole, 116 ruží. Ramos sa dneska rozbehol. Ďakujem. Inak mám jeden pack. Veľmi... Neviem, či to nerozdám dneska na streame. Alebo ďalší stream, uvidíme. Ja neviem, rozmýšľam teraz. Mám toho špeciálneho Edgara, čo som robil súťaž. Včera, čo som losoval. Tých Thief Edgarov, či jak sa volá. V tom packu nie je iba Thief Edgar. Tam je normálne Legendary Stardom, 5200 coinov. Pin a spray, či niečo. A ikonka k tomu. A je tam ešte Legendary Stardom s tými 5200 coinami k tomu skinu. K tým ikonkám všetko. Asi dám top donatorovi na streame. Na nejakom potom. Neviem. Jeden skin. S tými všetkými vecami. Takže teoreticky. By som mohol... niečo vymyslieť. Takže pak napíšu po streamu? Samozrejme. Ako si môžem s tebou zahrať? Stačí sa joinu na kód. No má je team kód tam, ja joineš sa na team kód. Proč hodne lidi push 3v stream modech? A kde by si to iné... inde chcel pushovať. Doslova 3v stream mody sú najviac free na pushovanie. Sola sú... nezmysel hrať proste. Poď bait Dix. Good job. Vium? Vum. Super, že mám lagy. 10 FPS, jak mám. GG's. Poď. Nice, Johnny. Good job, nejdete 5v5? Nejdem, 5v5. Mane, vôbec nebaví. Vôbec ma nebaví 5v5. Ok, díky za jednu hru. Papáku, poďme ďalej. Ten prodejná nehral, ne? Yes, prodejná nehral, ok. A kde to u tebe na Discordu nájdem? Normálne pojete do roomky na Discorde. Na Discorde dole kliknete do roomky Giveaways. V Giveaways roomke máte normálne link, kde získate free start drop, ktorý dal Supercell oficiálne. To normálne prekliknete sa na Giveaways roomku a tam to máte. Proste nič zložité. Abo choďte oficiálne cez Instagram Brawl Stars. Normálne napíšete si Brawl Stars do Instagramu. A kliknite si ich na ich bio link. A to máte. Proste obe možnosti sú úplne free. Jednoduché. Robte ako chcete. Ja mám na Angelovi 400 trofí? Oh. Čo si, za chvíľku budem mať tiež 400. Nice. Hitis. Jau. Od Perla pekné pecky dostávam. Jau. Poj Mortis. Ho, Mortis dal. Á, ja som zomrel akorát tak. OK. Jo, tá Charlie je tak otravná. Obecne je fantázia. Aha. OK, som vajcopuk. Vajcopuk, fuk, všetko, dokopy, asi sa dostali golik, nevadí.
A kde je Discord? Buď na YouTube napíš do chatu, vykričí DC, alebo choď cez TikTokové bio. Tam mám link tričko a tam máš všetky linky. Na všetky sociálne siete aj Discord. Jej, data Charlie, tak to vôbec. Ok, tak ty to nás vypli, no jak blázen. Lucky si ty už máš majster? Mám mástra, mám mástra. Ok. S Johnny. Bereme od 60 000 kšely, chlapci. Jo, Iga potom. Dobra, dobra, Tom. Ešte raz to povedz, please. Máme cez Instagram, teda cez Instagram. Na TikToku máte link. A tam je, že Linktree. A cez Linktričko normálne vieš sa prepnúť do hociakej sociálnej siete u mňa. Máte tam aj Discord. Teda tak sa prepojíte. Alebo choďte na YouTube proste. Choďte na YouTube, napíšte vykričík DC. A bot vám pošle link na Discord. Potom mi odpíšeš po streame? Fú, pokúsim sa. Ale teraz mám dosť veľký spam v DMs. Takže... Ak to nie je, že niečo, že si ja rozpísal, napísal si iba čau. Nezahráš, tak ti neodpíšem. Lebo reálne takých správ mám strašne veľa. Že musíš sa nejak špecializovať. Lebo teraz... Také správy sú dosť random. Musíme... Master? Som master, som master. OK, let's go. To bol rýchly win celkom, pekná. Také hry by mali byť, chlapci. Vy sa pripájate na sekundu, na stotinu normálne. Kliknem a hneď ďalší sa napoja. Ale ten kód je hore, je na lobby. Jojojo, ten kód hore je na lobbyčko. Ahoj, ja som dal Angela 23. rank za jeden deň, ale bylo to ťažké? Za jeden deň, chápem asi no, tam trošku nervičky už budú. Čauko, ďakujem za 7 GG giftov. Čauko, ty navkým, čauko, hausik. Jau. Tak to som čakal, že dostajem oveľa veľký väčší damage, ale ja som pododžoval kurbol od Spajkoša, izičko. Hehe, vôbec netuší. Čo si myslí Fank, že ma zastaví? Pred golom? Vôbec neví. Vôbec neví, proti komu hraje. Netuší, proti komu hraje, no. Bohužiaľ. Ďakujem za healy, ďakujem. Healy sa zjídu veľmi. Aha, škoda. Heal, poprosím. Aaaa, škoda. Dobre, dostal nejme gól, ale nevadí. Teraz rozhorávka bude rýchla. Opa. Do ríci. Asi si dám ten jed a budem strieľať s tým jedom. To nemá obdobie. Strašová séria, ten kaktus. Už. Opa. Najhitol som ho. Pome. Utlačili sme ich jak nič. Oj. Feng v akcii. V živej akcii. Ktoré má Spike aj všetci má séru. Neviem hitovať. No, konečne. Hop, konec hry, chlapci, ťauko. Dlho sa nevedeli, ako sa máš? Super sa mám, Maťka, samozrejme. Super sa mám. Koľko máš trofí na Bowie? Fú, okolo 900 sa mi zdá. Aha, my sme hrali 800 večku normálne. Regulárne, že 800 večku a rozbili sme ich. Jak bláznou. Dobre. Idem pozerať stream na YouTube, bež.
No a Malka, ja som hral. Ja som do 4. rána hral, aby som dal mastera. A to by ste nevideli. Ja vám celý príbeh zhrnem v Brawl Star videu, kde bude video o masterovi proste. Ja vám tam zhrnem celé. Celú story time, ako som to dal. More, tak nepíš na TikTok, no. Laťka. More, kuješ. Zajtra 5 hodin a 4 suplované. Milujem Gimpel. Zítra 9 hodin školy. Gamerko, tak toto. 9 hodin som, neviem, či niekedy mal v živote. Asi som nemal nikdy v živote 9 hodin. Aaaa, opice. OK? OK? BOOM! Nejde nič, Spike. Nejde nič, snipe jak nikdy. Damage, damage. Zoom, zoom, zoom. Mrtvý, mrtvola. Tohle prežil, nevadí. Dáme kaktus. Dáme heal. Very nice heal, very nice heal, very, very nice, very nice. Luki sa ďakujem za 11 GG giftov. Chcete pravil tu zatiaľ? Ej, tu vysnipím, možno, vytrafím niečo. Ale Angela actually good, vytrafáte. Hop, nice. Pojem, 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 to naše. Boom. Damage, jak nikdy. Opa. No poď, kedy sa rozbehneš. Ha, zabil som ho. Easy goal, easy goal, easy goal, easy goal, ha, opa. Nevedia chytať moje penalty. Moje penalty sú proste... nechytateľné. Nejde nič. Opa, čauko. Čauko Mortis. Dobre, dobrý pokus. Nice, to je ono. Škoda, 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 škoda. Hop, snipe, konec. Penalty goal! Ankara Messi! Ronaldo better? Ten Dardo vo vašom klubu je mojeho spolužáka brat? Dardo je frajer. Kolik ti je? 19. Aký brawler je podľa teba najlepší? Neviem, teraz jak som hral ranky, tak som si obľúbil dosť veľa brawlerov. Ale stále asi Cold, Cold mal nejaký krásny skinning, mám tam Gold 3, najlepšie proste, všetko. Simco, ďakujem za hru. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Je HyperX. Máš Star Shelly? Mám Star Shelly. Píše mi to, že úkon sa nedá dokončiť? Akože čo? Pripojiť sa na Discorde sa ti nedá? Skús kopírovať ten odkaz z toho do Google, keď ti to nejde. Lebo niekedy to blbne na to link tričku. Normálne rozklikni Discord a tam skopíruj odkaz cez tie tri bodky a potom šupni do Google. Je Star Shelly vzácná? No iba 2018 to majú, takže celkom jo, podľa mňa. Haldej do toho videa o Masters, chodá ti celý klub, a do čo, ať to vypneš? Sme to nájdem, no, niečo to môžem tam zahrnúť. Nejakým spôsobom, nejaký dokument, jak som dal Masters. Inak v pondelok mám riaditeľské voľno, čiže len v útorok a v stredu idem do školy? Ja to zás, prečo tu keľ? Inak ďalší týždeň sú veľkoročné prázdniny, chlapci a devčatá. Tešíte sa? What's up, jak to ide? Vieš čo, ide to... ide to... pohodička, pohodička. Akože... ťahám, vieš, ja už som master. Tu sú NPCčka samé proti mne proste v ledri, teraz. Haha! Inak fakt akože, jak som dal mastera, tak tie ranky sú oveľa ľahšie. Tieto tu hry obyčajné. To sú proste strašne slabí hráči, vždycky proti tebe. To je nemožné ani. A teraz nás vypol Fang. Vium, vium.
Som nezabil ani spomaleného Boroka. Strašne veľa ľudí tam je, není možná, že až takto? Nepáči sa ti to mať káš? Jako už. Nice. Ale nebuď trápny, Fang, stále to isté robíš dokola, stále to isté dokola. No, konečne nomral. Tvoj golík, nice. Máš rád Fanga? Akože, čo ja viem. Je dosť otravný, keď hrajete proti nemu. Stále robí tú ultinu, dáva ultinu na vás. Ne, ťa to sere. Alebo stále na teba doďuje s ultinou. Nič nevie robiť iné. Mám zlý deň? Prečo? Podľa mňa preto, že sa voláš Tma. To už len podľa mena, že sa voláš Tma. To je, že depresívny nick. Kebyže není na gameplay biológia, chémia, fyzika, tak to je dvojité V. Ma tam ignoruješ. Veľa správ tam, ja čítam z YouTube-ku hlavne. Akože čítam aj z TikToku, ale... Už sa mi to sťahuje, díky si najlepší. Pohodička, rada sa stalo. Čo máš zobrať? No. Pozrieme sa, čo máš zobrať. Zober kľudne Spike'a. Poďme. Však nechaj Leona, Leon je good actually, nechaj Leona kľudne. Inak, pamätáte si, ne? Tí, čo ste sledovali dávnejšie, to ja som hovorieval, že strašne nemusím Leona hrávať. A ja, jak som hral Rankedy, ja som si brutálne obľúbil Leona. Leon je taký dobrý brawler, ty vole. Medzi najlepších brawlerov, čo sú v hre momentálne, Leon. Je strašne broken. Ako náhle ste nebanli v Rankede, alebo keď hráte stále Rankedy, ako náhle nebannete Leona, tak je insta pick takmer, musíte ho picknúť proste. Leon je proste best pick takmer. Na hociaký mod, hociakú mapu, všade. Takže, to je taká rada, že ak máte first pick, tak nebanujte Leona a picknite ho. Je to actually fakt dobrý pick. Wow. To je tak free proste, to je tak free, to není možné až. Jaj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 
Bím! Jej. Proste dostali, že ani nevedia ako dostali. Preli. Hlavne no stres, hlavne no stres, no. Si mega čul týpek, mám ťa rád, som rád. Som rád, som rád. To no je, dám asi do klipu, jak dostali. Že to boli jaké dva góly. Čo týpci nevedeli, jak dostali. To si blázen. Už Masters? Yes, yes, mám Masters. Týpci dostali extrémne pálky odo mňa. To je dva góly. Len tak. Ako podľa teba išli maturity? Ja som nerobil ešte maturity tento rok. Až ďalší rok. Musíš? Čo musím? Urobiť klip z toho? Dá sa dropnúť z Master do Legendary 3? Nedá. Nedá. Ale neznáš nejaký doplnek pro stravy pro hráče? Akože poznám pár z internetu, ale nemám žiadny partnership, takže... to je tak. Takže kebyže niekto, nejaká firma chce s doplnkami pre hráčov, partnership, tak môžete napísať. Ďakujem. Zoberám to. Proč ťa nevidím v leaderboards v Brawlku? Asi si Čech, a nie si Slovák. Ó, oh, už sme osmi. Aha, už jeden biznis. Ja som firma, píšem ti. Dobre. Ako sa pušuje?
Pušuje sa dosť chillovo. Akože, jak som dal mastera, bro, si dal clutch playe všetkým. Izičko. Gamer to nič, ten piatý lokál. To akože neoplatí sa nepozerať. To sú... Za chvíľku som pred tým. Si do Slovenska? Som do Slovenska. On či, čo si myslí ten bo? Jaj, toto je čistá fantázia. No nikto nevie proti mne hrať. To je insane, jak oni hrajú. Vôbec nikto nevie proti mne hrať proste. Jaj, pozor, Angelo ide do útoku. Opa, škoda, že sa idem dohealovať. Nesmrtelná gadeta? Reálne. On čo si teraz myslí? Jaj, Dorici! Myslel som. Hop. Aj, tak som dal gol. Taký dobrý trickshot chcel dať. Ale myslel som, Dorici. Škoda. Pohodička, ale dal som golik. Tak akože free, no proste so mnou hrať. Ďakujem za hru, chlapci. Ďakujem. Pamätám si ťa, keď si ešte býval inde? Akože, jak inde? Chcel bych pogratulovať za Masters, som ťa invitil v brávku, ale ako vždy, me rejektneš. Jaký máš nick? Možno si to budem pamätať. Ale ďakujem za gratulácie. Hú, Kapr s Nivou. Krásny nick. 32. rang na Majka. Nie, som ťa nechcel kiknúť! Je to niekto Saget Brawlers, do Ritzy. Jaj, jeje. Sorry, keď si na streame. GG, trochu som ťa kikol, nechťac. Som strašne vysúšaný, jak blázen. Ej, nič. Wait. Jaj. Okay. Čauko Romana, čauko. Odpíšeš mi? Pokúsim sa po streame. Hau, a v tom videu o Mastera si hovoril, že si bol so mňou a Geňom na výletiku? Ono to vôbec nie je zeditované tu keľ ešte. Ono sa to bude celé dávať do kopy. To, čo je teraz natočené, je iba úplne surový format, kde som hral o 4. ráno. Zapol som kameru a takto som držal mobil, nič iné tam nie je. A občas som hovoril niečo do mikrofónu. Takže to nie je, že iba tamto video zostriham a je Masters video. To bude také trošku viac prepracované. OK. Poďme. Ja som ti dal skoro zaskyk ďalšiemu typkovi. Čo máš piknúť? No, čo len chceš? Čo len chceš? Môžeš napríklad Ember. Kuba, ďakujem za 3 rúže. Môžete sa na nejakú firmu, mám kontakty? Môžeš, kľudne. Kľudne, prečo nie? Neviem prečo, ale strašne sa mi podobáš na Filipa Danga. No ti vás dá, vôbec sa nepodobáme. Najväčšiu mastery? Na Colta mám najväčšiu mastery. Ojojoj. Dorici chlapci. Do 5 nám ide. Vstu trošičku. Máš rád Griffa? Hú, aký Griff je chill. Griff je fajn. No čo?
Ty vole, tyto typy si nás snad nevypnu, ne? Obrne tuše, opa! Koľkýkrát som ich tak osral už? Koľkýkrát som ich osral už na streame? Takýmto istým spôsobom. To je neskutočné. Nice. Ne! Myslel to, retroš. Hop, zdrajte, loptou. Ty nejsi v českém leaderboard? Som v slovenském leaderboard, chlapci. Já jsem Slovákos. Los Slovákos. Haha, vůbec netuši. No pome. Čo urobí teraz? A tam se bude respawnovat akurát Piper. Zahráme to na kontrol viac. Protože se tak nechal ľahko zabiť. To bol tiež zbytočný rush celkom chlapáku. Nevadí. Fucking dodging. To nemyslíš vážně, že ti dal taký gol. Taký gol ti dal. Neskutočné, ďakujem za hru. Jak sa volá tvoj server? Halo Workspace sa volá môj server normálne. Taký máme nick, Halo Workspace, vidíš? Na Discorde. Ahoj, môžu sa zapýtať, aký je kód? Kód máš pripnutý v komentoch, alebo si to napíš, alebo takto tu hore máš tiež môj team kód. Takže kľudne sa pripoj. A ďakujem za 20 korun českých. Áno, táto songa? No to je nový alert, toto je nový alert. Niekto to aspoň vyskúšal. To je nový alert. Šelný. Som pridal jeden nový alert. Tak postím mu DMs, môžeme sa o tom pobaviť? Ok, kľudne napíš, ale skôr na Instagram napíš. Pim pim pirim pim pirim pim pim pirim pim. To koho máš vo friendoch, haó? Nechápem, čo koho mám vo friendoch, či čo? Kdy si dal Masters? O 4 ráno včera. Bude z toho video, len ešte není. Ale začni prodávať frienda za 10 eur jak Globals? Že? Postaví biznis poriadny. Mali by sa podľa mňa boostiť ranky. Na Discorde urobíme roomku, kde budeme boostiť ranky a budú tam rozpísané ceny proste. Budeme pomáhať ranky. A... a ešte frienda za peniaze, jak všetci TikTokoví maniaci. To by som mal začať, ne? To fakt ľudia Global predávajú za 10 eur? No ja bežím na TikToku, vidím nejakých dobrých hráčov, čo majú že 80 tisíc a tak ďalej. Takže tam majú napísané, že za napríklad 500 coinov si ťa pridajú a tak. Takže akože, podľa mňa, hej. Podľa mňa to je bežná prax. Hira predáva za 15 eur? Fakt? Halus. Ok, nice. Take the L. Prišiel, konečne. Čo si? Ďakujem King za hru. Pozdraví do videa, Oliver Krazel, pozdravujem do videjka. Ako môžem s tebou hrať? Tu máš taký, že team code a napíšeš si ho do join with code. Keď si ho napíšeš, tak sa joinneš do tejto roomky, ale musíš spamovať. Ojo. Máš support on creator? Nemám, iba do Fortniteu môžete použiť, ak hráte náhodou alebo kupujete do Fortniteu niečo. Takže...
Do Brawl Stars zatiaľ sme nepodarilo sa nám získať, zatiaľ sa nám nepodarilo získať. Akože ani Fifko napríklad, čo ma začalo strašne dlho Brawl Stars hry, stále nemá Supreme Creator. Takže uvidíme, či vôbec sa dopracujeme k Supreme Creator. Kódu. Vidíš tam týpka, čo sa volá, že Hao? Hej, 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 to je môj dvojník, Hao. Hao, práve som dal Mythic 3, ja to pušu prúbežne. Gratulka, gratulka. No a kebyže niekto chcete urobiť zostrih z týchto playov, ako vždycky ich oseriem a dám gól, môžete, ty vole. Mohli by ste robiť niekto zostrih z týchto gólov. Ja normálne už neviem, 10. gól som dal takto. Asi na streame. Ale není možné ani snať. Garici, nevyšlo mi to. Poď, prihraj, prihraj, prihraj. Hopa! Easy golik. Proste, vôbec nevedia. Ja pri bráne, není šanca, že mysnem. Není šanca, že ja pri bráne mysnem. Bohužiaľ, som moc dobrý. Vo futbaliku. Turu, tu, tu, turu, hopa. Ku. Ideme ďalej. Už sa dosť vysoko. Čo si? Pad je boss? Pad je boss. Ešte nehral. Nikki take the L za hru. Idem dál. Idem dál. 60 trofej, máme 20. Dobré video dal Fifko dáke s tým týpkom, čo pohorele zje v hrnci, ale bez hrnca? Čo? Nevidel som. Inak, ďalšie nové video, ktoré vydá Fifko z Brawl Stars, budú v rankedy a budem tam ja v rankedoch. Akože nebudem tam hovoriť ani nič, nevolali sa ani nič, ale budem tam ja so Smurf účtom. Takže keď tak pozrite, poťahal som ho tam. Poťahal som z bronzu na silver. Neviem, kedy to vyjde to video z Brawl Stars od Fifka, ale myslím, že tento týždeň vyjde určite do možno 2-3 dní max. Samozrejme, gamer, to je skvelý business plan. The Droplon is Masters? Nedá sa Droplon is Masters. Oh my god, how v Fifko video? Húpi. Oh my gosh, oh my gosh. Oh my god. Oh my. Fifko ešte hrá Brawl Stars? Teraz začal. Fifko teraz začal brutálne tryhardy Brawl Stars. Brutálne. Brutál, brutál. Počkej, budu ja v tom videu cesta do Masters? No, neviem. Možno sa objavíš tam. Ale isto sa objavíš nejak niečom, gamer. Tak ty si vždycky tam bol. Cesta do Masters bude insane video. Dúfam, že to bude mať úspech. Vum, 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 vum. Dobre, dáme si tu jedi. Bude strieľať. To, tak ten ma ostal tentokrát on. Dobre, dobre, dobre. Musíme ich osrať s golom nejakým. Kde, kde, teraz, teraz, teraz. Hop. Jajajajajaj. Joli, čauko, čauko, čauko. Insane, insane place, how? Izičko, ty ako? Teda má ten Byron. No, mi dáva jed do krvi stále. Neskutočné, konečne dead. Tak to som dobrá mysl. No je! Tak toto troll jak blázen. To už dostaneme gol asi. Iba že by ten Surge bol retardovaný. Hoho, pak je retardovaný. Pak je retardovaný ten teraz tu. Surge! Či čo to je zač? Za čudo. Haha!
No je, vy na tu hru prehrali, protože je možné ani snad. A jo, vole, žiju. Teď jsem to začal hrát. Ty vole, všetci to začali hrát, Johnny. Tak, mal by si byť začať aktívny na Discorde, Johnny, zas. Tam všetci fetujú Brawl Stars na našom Discorde. Všetci fetujú na našom Discorde Brawl Stars, mal by si byť zač aktívny. Ja mám zajtra rediteľské voľno, viem no, tí čo píšu, nepíšu monitor, tak majú voľno. Poďme zatím, tvoje najlepšie video je cesta na 60 a tá cesta na Master bude better. Akože, podľa mňa nejaké vlogy, tam som dal viac času. Ale ani cesta na 60 tisíc nebolo zle. Akože, tam som tiež dal dosť práce. Ok, díky za hru, chlapci. Pearl nebo Griff? Eriko nehral. Asi Pearl. Chlapáku. Popravde. Neviem, na koľkátke máš Perla. Abo kľudne Charlie zoberieš, môžeš aj. Charlie je tiež dobrá. Abo Piper. Whatever. Ty máš všetko. Nízko. Ja, jaké len chceš. Urby. A ty hlavne píšeš nič? Ja som na strednej, treťom. Takže až o rok píšem matury. Pamätám si, ako som ťa sledol, keď si mal 2000 follows. Už si ma aj obehol v počtu follows? Mám ťa poznať? Ale cením, cením. Máš Discord server? Mám. Dosť aktívny. A teraz tam je aj free star drop od Brawl Star, ktorý je. Znamená sa viete joinuť. Máme tam aj nové ranked roles. Role. Hej, no aj pošľate si screen a priradíme vám ranked rolu. A príjemnúčko v giveaways roomke máte link na free star drop. Free star dropik. Takže keď tak si to klemnite, easyčko. Asi tam dáme nejaké nové roomky možno. Dáme na Discord možno, ešte sa rozhodneme. Ale možno tam pridáme nejaké nové roomky, že bude aj pomáhať ľuďom na ranky 25, 30, ja neviem, a tak. Ale nezadarmo. Čo si bol za odbor, alebo si za odbor? Ja študujem grafický design, digitálny médií. Momentálne. Pridaj klub roomku plus. Na Discorde? To bude dead zbytočne tomto. To je useless, pridávaj klub roomku. Na čo by si tam chcel klub roomku? Čo by si tam písal? Čo píšeš do chatu, keď tak už. Ó, no me Twisty prišiel do klubu, čo si? Máš niekde odkaz na ten Discord server? Mám to... No je, na TikToku. Bije. V TikToku máte... Keď si rozkliknete profil, máte tam odkaz. Linktree odkaz tam je. A tam, neviem, tretí odkaz v Linktričku je Discord. Máte to napísané. Discordik. Sorry, kaž ten skin na Piper za gemy? Trash. Akože som sklamaný, popravde, že to pridali za gemy. Taký pekný skin, limitovaný. No, v úvodzovkách limitovaný, akože stále sa dal získať, ale proste bol rare taký ten skin. Teraz ho budem aj každý druhý, keď sa dá kúpiť za gemy. Škoda no, škoda. No a títo si dávajú pozor. Wow! Joj, ten Angelo je brutálny brawler. Fakt, akože brutálny brawler. To sú tak free goly, že není možné ani. By ste sa pozerali, že jak free goly to sú. Dokáte, to sú reálne, že free goly. To je proste free wins. To je insane. Help, pohraj, kukni Discord?
Čo tam je zaujímavého? Co to je Samik? To čo? Máš nus bralo, ne? Alebo niečo? Je to máš nusko? Nus? Nus sa nuda. Prečo by si to robil? So svojím životom. Ďakujem za hru. Už hrali, ne chlapci, yes. Okay. A mal si čoknúť Melody? Aj Melody si nechám, keď vyjde ona sama. Ja teraz hrajem Clash Royale, čiže vďaka za ten ping, čo si tam dal. Hej, akože v tej runke na Discorde, ja tam dávam všetko, čo mám zadarmo, akože ja vám tam pravidelne dávam niečo. Proste, alebo keď niekto pošle do chatu. Minule som tu dal pin do Clash Royale. Zadarmo. Tu som dal nejaký free pinik tiež. Proste ja všetko info, čo mám, tak šupiam vám tam vždycky. Zadarmenko. Linky nejaké. Pad je boss, hral asi 5 krát. No ne. Nevidím ho tu nikdy. Niekde pad je boss. Aha! Tak on sa joinol viackrát už, pad je boss. Proste level a joinol znovu. Môžu sa zeptať, jak sa jmenuje Discord server? Daj vykričiť DC a pripojí sa ti to. Na môj Discord server. Na TikTok, teda na YouTube. Aha, prvýkrát mi to nevyšlo. Neskutočné, škoda. On je skoro ostral, skoro. Jebála. Nice, izíčko, poďme. Op. Ale chod do rici. Nice, snipos. Dáme si tu jet a ideme snipiť. Nice, to by som mal. Nice Mortis, pravdepodobne tiež. Nice, to máme golik. Kto ešte hrá Eve? Netuším. Ale Eve není zlá na niektoré mapy. Pozor chlapci, pozor! Hop, ty vole, skoro. Mu nevyšiel trochu play. Jau. Tá Eve to vždycky na poslednú chvíľu otočí sa. Ok, dojilujem sa asi radšej. Lopta je vpredu, to je easy target. Nechoď ku mne, Leon! Ue. Nice. Larry to dal. Larry to sklačal tiež. Kde nájdu ten free start drop u Discordu? V giveaway roomke. Giveaway roomka sa volá. Pum, ok. Come on. Nasking, pozdravujem tiež. Díky za hru, chlapci. Čo máš za iPad miničko to je. Kolik ti chybí ranku 30? Fú, ešte dosť je tam akože. Neviem koľko ich je konkrétne. Okolo 15 až 20 sa mi zdá. Netuším. Musel by som počítať, nechce sa mi počítať. Čo je lepšie na brávku, mobil alebo iPad? Hocičo, čo má 120 Hz. Kdy kúpiš iPad Pro? Neviem, ja by som chcel predať tento tu iPad mini a kúpiť iPad Pročko. Ale neviem kedy. Neviem kedy. Nebo počkáš na 2024? Neviem. Akože to, ten Pročko 2022 by nemusel byť vôbec zlý. Ja som ho pred týždňom videl za takú dobrú cenu, lebo mal... Planeo malo také... Takú super zľavu, že 200 eur minus z pôvodnej ceny. Na hociaký produkt. A ja som ho mohol kúpiť za 850 eur iPad Pročko. Len som ho nekúpil, lebo nemal som ani toľko na účte. A to bola reálne dobrá cena.
Teraz sa predáva okolo 980 eur. A za 850, keď vychytáte iPad Pročko, to je super cena, ty vole. To je crazy. To je. Jaké sú podmienky pro to, abych mohol byť Super Soul Creator? Máš tam rôzne úrovne Super Soul Creatora. Ale základné podmienky na to, aby si bol oficiálnym nejakým, tak myslím, že 15 000 TikTok follows, alebo 5 000 na YouTube. Poďme ďalej, poďme dokončiť už ten rank. Tu keď sám, brutálne veľa keď sám dneska. Ja nakupujem cez Alzu? Alza je super, no akože. Tam majú celkom fajn ceny. Väčšinou majú bezkonkurenčné ceny, akože. Niekedy keď... Väčšinou treba porovnať viac tých e-shopov a zistíš, kde sa to oplatí viacej. Čauko, chlapci! To je... Brutálne broken gadget, brutálne. Čo teraz urobí? Hop! Jaj, chlapci nič nevedia. Ten iPad Pro 2022 je mega dobré, ona ho mám mamča a je s ním spokojená. Aby som bol, no. Crazy, no. Dobre, díky za hru, chlapci. Stredáme. Ďakujem. Maty, jo, dorazil. Maty. Sme fullka, chlapci. Teda nie, že sme fullka, ale bereme od 56 000 alebo tak. A vyššie asi, no. Bohužiaľ, nevieme vás zobrať. Moc sme vysoko momentálne. Vikinka, díky za follow. Honza, díky za follow. Díky všetkým, čo tam dávali ste follows na tom TikToku. Čo hovoríš na Ultrasami? Nejak často ho teraz vidím, aj on má nejaký hype od bravo ako ty. Ultrasami je dosť chill typek. Ide o to, že ja som ho predbehol o 4000 odberov. Teraz. Ja som dal 10 000 a on dal hneď za mnou 10 000 nejak chvíľu. Ja teraz som skipol ho úplne. To je Ultrasami? Pozri si ho, keď tak gamer, no. Akože, na Ultrasami mu sa mi nepáči on, že hovorí brutálne rýchlo. On hovorí brutálne rýchlo na videách a... Akože, dobre, že to je urýchlené, ale reálne, keď som pozeral aj jeho stream, tak on brutálne rýchlo číta tie komenty. Ešte pracuješ vo Foodore? Robím vo Foodore, yes. Ale dlho som nebol rozvážať už. Prečo tam máš e-sport? Je to ikonka, ktorú získaš, keď vyhráš 15 vinový challenge. OK, poďme. Posledná hra na rank 20. Si pay to win, co? Ani nie. Ja som reálne nedal veľa peniazy do tejto hry. Okolo 400 eur za koľko? 5 rokov? Okolo 400 eur za 5 rokov, čo nie je vôbec veľa. Keď si to rozdelíš na 5 rokov. Je to menej ako 100 eur na rok. S tým počítaj, že za pasy som dal asi 200 eur možno aj. Takže vôbec to nie je veľa, I guess. Že niektorí sú na tom oveľa horšie. A za 500 eur ani zďaleka nemáš maxnutý účet, ako ja. Ja mám to proste zhrania celkovo. Poď to máš. To je chumajko. A my hráme 700 večku, že? Príjemnú teraz. Easy. Kedy dva miesta? Máme momentálne dve miesta, Peťko. Keď chceš. Ja som ti písal aj, že sú miesta už. A potom som zaspal. Potreboval som jump. Jumpino. OK. Dáme. Tak nič. Nice, to je stun.
steal, jump, trick shot, goal. Tier 20, to byla rychlovečka. Rychlovečka. Kamo, máš Kanto Mikinu? Nemám Kanto Mikinu, ale vítaj Kanto. Sa voláš Kanto, čo si? Let's go. Good job, chlapci, na dnes. Good job. Už som iba 1000 od Gamera, chlape. Gamer, mal by si začať bať. Už som iba 1000 od teba. Nevieš, jak rýchle získaj coiny? Keď budeš plniť Masteries, si myslím. V Masteries máš dosť veľa coinov. Vidíš, že na prvom týri máš väčšinou coiny. Takže keď budeš postupne plniť na všetkých brawleroch Masteries, tak získaš najrýchlejšie coiny. Si myslím, aspoň ja. Akože reálne získaš asi najrýchlejšie, keď budeš plniť Masteries. Máš všade coiny na Masteries, vidíš? Vidíčko. No way, Peťko, bomba, posiela gift. To je ohňostroj za 1088 coinov. Ďakujem, veľký onisko. Crazy. Prečo si neotváraš tie veci? Nepotrebujem tie veci z Masteries. Z Masteries veci šetrím na nových brawlerov, keď vyjdu, tak ja si klejmnem kredity na nového brawlera. Keď vyjde, lebo potom nemám ako ho získať. No odpovedz mi, bereš nás? No však som ti napísal, že máme miesto, tak berem, ne? Keď budeš pušovať rýchlo z tých 35 000, Peťko, tak... Tak toto, ťa zoberám. A keď má tvoj friend 63 000, tak to je free. Nemáš vôbec OP profil, máš random profil, 14 300 streamov gamer a nemáš ani mastera, to je akože nič moc no, nič moc. nič moc. Pa. Uzdaj aj so mnou. Jak chlapci chcú ešte hrať, dobre, ešte skúsime jednu hru no, nehrali zle. Peťko, čo si, ďakujem na ďalších 52 rúži. Master mi za tých 40 hodín nestojí? Vôbec nevieš. Nebudeš veľa profila mastera, gamer. To je potom si random proste, random maxi. Aspoň musíš dať jednu sezónu, musíš dať mastera. To potom nič. Au. Dobre, sme dostali teraz. Zajtra monitor? Držím palce všetkým, čo píšete monitor, no. Oj. Je to ťažko. Proti týmto hraj normálne. Ma ty musíš hitnúť, aby sa to množilo medzi nimi. Odchádza mi hlas trošku, mám pocit. Po dvojhodinovom streame. Haha. Nice, mám ho. Tyvoje. Bás, zas si to myslel, zas. Poj, golík. Easy. Good job. Vôbec nevíš, gamer. Kebyže chceš, tak to máš. Teda, ty chceš vlastne aj. Ale nevieš to dať, tak som to chcel povedať. Musím aj zničiť ten speed, lebo ten speed je toxic, je blázen. No, sme v ríci trošku, chlapci. Aj potíže. Ten stu je tu strašne dobrý na túto mapu. O! Nie! Tak nič, na budúce. Škoda.
Tu. Sara, ahoj, urobil jsem ti edit. Pozrel si? Označila si má? Pozrem to, keď si má označila. Pozrám to. Mám otázku, když se podívám na lokal.cz a kouknu se na tvoje pohárky, tak proč tě tam nevidím? Já jsem v slovenskom lokáli, chlapáku. Momentálně, v slovenskom lokáli jsem. Nejsem v českom. Jsem v slovenskom lokáli. Nějaký crashy joinu, a to je tvoj friend asi, že? Hlavně ne... Peťko, ty si máš jak nick? Teda Peťko, ty bomba. Nevím, jak máš nick. To si bol ty, ne Kokosek 2. Peťko isto. Oni ho reactli, GG. Jsi bol ty, či jsi nebol ty? Máš malou fora? No já vím, že tě mám, ale nevím, či jsi to ty. Ne, ne, to není můj fora? To není tvoj fora? Ok. Čauko, Simin. How budeš komentovat Championship Brawl Star Pro CZSK? Nevím o ničom. Ne, o ničom. Škoda, že to tak malo value na tom TikToku. Tie gifty. Neviem, koľko stojí ten oheň, firework. 1000 coinov. To ťa 20 eur vyjde, ne? Ja mám z toho, že 5 eur. Ty vole. To je strašné, že note value, ale ďakujem za ďalší ohňostroj, blázen no. Blázen. OK. Poďme dál. Škoda. Euro minus ještě daň? Truno. TikTok je strašně. No value. Gifty. Easyčko. Čo Master Ranked? Ne, nazdar Vojtech. Čaká Vojta. Kterou další 35 plánuješ dať? Fú, neviem, uvidíme, či budeme vôbec dávať 35-ku. Čako, Vojta, no. Tak si daj invite rýchlo, lebo ťa reactnú isto niekto. Peťko. Teda Peťko. Aha, je si Peťko, dobre. Aha, to si ty, bomba. Ja som stále na Legendary 1, GG, Simin. Simin nie je nič. Armis, nazdaros. Halo, chceš udelať účetný? Študujú obchodku, takže vím, ne? samozrejme, že vieš. Nice. Teď jsem mu to smek, když už mám Astra. Nejde nic. Nejde nic. Jej.
Já jsem master, no, jakože je to to. O ničem. Prostě Legendary 2 o ničem. To je bláze, Peťko. Blázo, poslu autičko normálně nějaké. Travel with you, jdeme cestovat. GG, další 1000 coinový gift. Ďakujem, ďakujem Peťko. A ještě konzolu dal, prečo ne? Master, ale za jakou cenou? vůbec nevíte chat. Mám mastera prostě. Ty knihy už? Ďakujem za hru, Olaf. Asi budeme končit jinak. Neviem, nejakých 520 dáme, možno 530, také niečo. Uvidíme. Zarobené? Nehrám tie drops, neboj nič. Teda nahrám tie drops. Yes, yes. Držím palce v hráni. D6 to ale aspoň. No ďalší stream budeme dávať vyššie asi, ne? Sice, neviem, ďalší stream nebude taká dobrá mapa, takže možno aj dneska by som mohli dať aspoň 550. Uvidíme. Nejaké 2 hoďky by som mohli dotiahnuť streamu. Ešte. Prečo si dobrého borca, čo má 35 tisíc? Prišiel s jedným kamarátom a sme dohodnutí proste, takže som ho zobral. S jedným kamošom, čo má 63 tisíc. A on prišiel ako s ním. Aj to, že Peťko, on to dá rýchlo hore. Dúfam. Vidíme. Hoppa. Aj tak nemáme kamarád už, viete, v klube, takže. Hoppa. Dobrý, ci. Co to je? Jo, Peťko, ďalší. Jo, aký gift. Mirror Bloom. Mirror Bloom. Aby sa nepovedalo, no. Idičko. No way! Lebo po celé obrazovke lietajú gifty. Nejde nič. Ja som opica, to mal byť gól! A teraz mi to skočilo niekde do rici. Mal som skočiť dopredu. Na gól. Nič. Prehrali sme hru. GG's. A? Chytili to ešte chlapci asi. Čo si? Neskutočné. Ide Leon. Je tam. Niekde asi. Hovoril som. Vu. Charge. Dodge. Pome. Leon. Zomri. Nice. Leon hitted. Belka dead. Jedeme dál. Bez problému. Nechoj ku mne! Čo ma zabíjaš? To je nič, no. GG. Nevadí, Maty, na budúce. Dostatočné hry. Zdedáme. Tak mám dobrý nápad? Dáš last hry s modmi? No poďme chlapci ešte rýchlo hrať. Pupupu. Jak si zase získal tu Aspory konku? Vyhral som 120, teda 120 vinový challenge. Aha. 15 vinový challenge. Žum. Nie, zabij, jej. To malo výjsť. Trošku bugnuté joysticky, bohužiaľ. To malo dávno vystreliť. Nejde nič. Nejde nič.
Můžu? Pojďme. Musíme dát. A co to je free? Free, ne? Jako. Ajo, nani, toxic. Zabil jsem vám Lolu. Lolitu. Ty si moc nepomohli, no. OK, GG. Už je video, ako si ho z toho má stranení. Ešte len bude. A ešte to musíme spracovať. Asi do nejakého piatku bude to video spracované. Uvidíme. Po koľkých hrách meníš? Po jednej hre. A budeme končiť. Let's go, tu jsem byl já? Hello. Nice. Nemal jsem tým zas, klasicky. Boom. Easy. Hop. Easyčko. Vyřešené. Zoom, boom. Pojvej to. Musím zasťahať. Nejde nič. Zaskery. Nani a toxic? Na tejto mape je dosť toxic, Nani. Neoprávnený. Ty vole, Peťko, ty si tu ešte stále? Ešte tu. Ty vole, on tu ešte poslal ďalší 1000. Coinový gift! GG! Nejaké zlaté prasco mi poslal, či čo to je? Goldmine! Ne Goldmine, ja že zlaté prasco, Goldmine poslal. GG! Ďakujem. Pad je boss, poď Vojta ešte jednu. Někdo please link na Discord, posle na Instagram, Kubinko napíš, ne? Já ti to pošlem hneď. Ne, že hneď, ale jak dostreamujem. Zoom. Nice. Pome. Jedem, ne? Jedem bomby. Jsou na dosah gólu. Jau. Obradím se do healové radšej. Nechaj ma na pokoji, bude žiť. Je to dáme. Ja som to nechcel, to som chcel aj gadgetu. Tak nič. Pojevaj to, dvoje. Nice, let's go. Nice, idičko, pome dal. Nabijeme. Opa! Easy. Ty vole, ďakujem Peťko za ďalšiu hernú konzolu a ešte 20 rúží. Cením. Moda? Gamer, chceš? Asi ti dám moda, actually, inak. Ty to stále. Gamer, no. To je reálne si tu častejšie ako ostatní modi. Čo majú modi? Moda. Tebe dám už. Máš tam štandardného moda. Itač, díky za... Faru. Jak se učíš do školy? Máme prax teraz, takže nič. Teraz jsem hral proti tebe LOL? Hral si proti mě DAS? Ty vole, šťastie máte dneska nějaké, ne? Čo Maťka sa ozvala po dní, sa ozvala Maťka. Jak sdílíš obrazovku? Chce streamovacú kartu jednu.
Game Capture HD 6, to bola. Koľko máš rokov? 19. How many? How many asi, že? 6 ranks. 34. 34? Ne, 35, retard ho. Hoppa. Mizi, pekne paťko, boss. Čauko, chlapci, čauko, čauko, čauko! Nie, Stu mi to ukradol z ruky! Vanessa, čauko, Aduška, ty si Slovák? Som Slovák. Som, žijem na Slovensku momentálne, ano. Ow, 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 ow. Pozor. Nedrafil som nič zas. Ok, to dostaneme asi gól. Asi určite. Ajde, dáme. Tak nič. Poď Vojta. Jak to, že nefunguje? Mal byť gól, ďalší gól, nejde nič. To je skem. Prosa je skem. Poďme, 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 poďme. No, konečne. Down. Dám jet? Na zem si? Dám si jet, už, už ma to nebaví, tu si mu. Prapošiť. Nice, ten je mrtvý. A severity. Trošku. Nič, GG's, GG's, GG's. Oh, škoda. Vojta dostal double promo. Kdyby to nahral, tak to máme? Hm, pačko, neviem, nahraje, bohužiaľ. Ako dlho hraješ Brawl? Ty vole, ja hrám to 5 rokov asi, no. 5 rokov. Real Terry? Jaký Real Terry? A jo, nazdar, čauko, čauko, čauko. Hral si to, když boli boxy? Hral som to, hral som to. Tak dlho nemyslíš? Hrajem to dlho, no, ja som zažil veľa vecí v Brawl Stars už. Ja som z tých OGs. Dobre, to nemám šancu dať gol, ale skúsil som aspoň zdržať čas. Ja som zažil veľa air Brawl Stars. Hoho, dobrý trickshot vám dal. 5 rokov, to má môj bratranec. Čiže ja som zapol, ty vole, v 13, 14, prvýkrát asi. To je dosť crazy, no. Ty vole, chlapci. To je dosť insane match normálne na tom stovke. OK. Jo, kolik máš hodin na BS-ku? Fú, neviem, viac ako 2500, gamer. Čiže si mi to pozeral nedávno, neviem, či to nebolo okolo 4K. Gis, chlapce, no. Ukáž tu to rýchlo? Ďakujem za 10 rúží, by the way. Čo je tut? To má zaujímať tut, to som nepočul ešte takú skratku. Tutoriál? Na čo? Tutoriál. No, 4K skoro, gamer. Čo si myslíš, že ja som len taký? Lajdák? Čiže ja som to hral, ty vole, ešte vtedy, keď...
To nebol môj! Ja som si myslel, že to bol môj shot! Ó, nevadí, David dokončil. To jak to nebol môj shot? Ten actually, ten Feng má dobré stanov, ale to stanem. Taký stan dať. Stanem. Ha, ujde, to sa prepašovať. Škoda. Nice, mám ho. Izičko. Máme si tu asi heli, takýto verejno prospešný trošku. Ha, ten je mŕtvy. Poď David, to naše. To je ono David. Maxigi, tak ďakujem za člena, som si nevšimol. Vítaj. Maxlik, díky za členíka. Doteraz nič lahne do postela vypínaky extrémne? Posteli vždycky sa spí, no. Ľahko. Ja som tiež dneska brutálne ľahko zaspal. Díky za hru, chlapci. Pomáhaj. No všechny ranked skiny? Nemám. Koľko si dal toho peniaz? Okolo 400 eur. Čo nie je veľa na 5 rokov. Nechaj Spike'a kľudne. Maty, čauko, jedi spať. Co študuješ? Mám 5%, GG. Grafický design, digitálny médií študujem. Za 5 rokov, 1485 hodín? No nič ma dvojita, že? Tukel tiež si urobím. Či to ty máš tukel, či kto? Okay. Nice. Helikos. Nice. Dead. Neskutočný. A ty to nehráš až tak dlho, Vapik, no. Keď mám viac hodín. Ja som iná liga. Ja som to hrával, keď som pušoval tých 30, 40, 50 tisíc. To bola moja prime era. Á, ty vole, dobre ma prerušil ten Daryl. Dobre. Nevíš, jak zdieľať obrazovku z mobilu? Do kompu? Je to jednoduché, kúpte kábel za 200 eur. Fixnutá záležitosť. No Elgato, Game Capture kúpte. Idičko, stojí to 200 ečok. Chlapci, dobré sa. Škoda. Škoda, no. Môžu sa zeptať, jak sa dělá content z Brawlu? Jsem to skúsil a trošku trash nejaké nápady, treba co zlepšiť. Když si začínal? Robiť dobré miniatúry a natáčať, neviem, lebo Brawl Star videa bez webky podľa mňa sú nuda. Brawl Star videa bez webky sú nuda, jednoducho. Kyslamkos, poďme. Ale je dobrá willow? Taká decentná willow, akože použiteľná na pár mapách, ale nič extra. Jak to, že nejsi v CZM Ostrofy? Som v slovenskom lokáli. Dal som to, let's go. Nevíš, jak zdieľi obrazovku? Hovoril som, kúpte si kábel. No a Game Capture HD60. A budete zdieľať, mať free obraz do počítača ako ja. Stojí to, že 200 eur.
Nechci. Pome. Golaso. Máme chlapci, musíme mať. Nehraj Maisy dokonca. To je free, máte. To má poser, to má poser. NPCčko. Už vidím hraje, to DJ neskoro už. To mali predtým využiť, keď nehrála. No a veľmi zaujímavý movement, akože. Nech tam hovorí nič, ale... Nice. Mám delay, mám extrémny delay, sekundový skoro. Gol? Ty vole, Maisy to chytila, či je Ritko, či je čo to je zač. Nice. Koľko máš trofy na Angelo? Ku 500 večku nejakú teraz sa dali dneska na streame. Hoši, nevíte, jak mám fixnú mikrolagy? Ty vole, neviem no, možno to bude mobilom. Nice, díky za hru. Ideme ďal. Avoka ale pomáha, typko. No aj Radko sa necháva ťahať od Aleho. Aj tak má Legendary jednotku. Ty ešte furt hráš? No však pušujeme, ne? S četíkom 2 hodiny. Dneska hráme jeba. Čelik. Zatiaľ. Čelik, čelik. Babík, nazdar. Papáku, nazdar. Vium, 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 vium. Ej, začneme. Ha, snipe. Snipe jak nikdy. Edgara máme v týme. Dominik skoruje. Samozrejme. Tom, ty si bol no name Mortis proste. Tak teba nikto nepoznal, aj tak. Tom, takže netrep. Ty si bol známy v druhej bubline ľudí. Ani gamer teba niekto nepoznal tiež, tak čo? Čo sa hádate potom? Ani jedného z vás nikto nepoznal, no tak. Takže nemáte sa o čom hádať. O nič sa hádate. Edgar sa bojí míče? Asi jo. Tak to vyzerá. Trošku. Však on je zvyknutý na solo showdowny, chápeš? To je niečo iné. Na čo robí teraz? Ťa už dávno mal skákať. Poď, skoč na nich, tam. Trochu mimo skočil, no nevadí. Išiel zvládu na neho, takzvané, takticky. Nice, mám to. Poď, prihrávka. Dobra. Ide. How je Word vôbec hrať ledro? Ja si tu chillujem, ledro je chill. Ledro hrať, adik, nazdar. Akože ledro hrať je chillé, no. Potrebujem pušnúť trošku lokál, aby som dominoval. Puky, ty vole, puky žije. Dobré emoji, no? Neviem, tam som nenastavoval dlho emoji už, Adi. Keď som už hral s tebou, už mi to nepojde, asi ne. Raven, nazdaros, pekný večer. Však na tisícke to je free Vojta, dneska som dal naspäť 4 tisícky asi. Čo asi? Čo len dve hry? A jo. Dobrý. Blaze. Všichni už?
Že doslova hrajú prvú hru. Neviem, čo ich mám kikovať, keď hrajú prvú hru. Kedy dostane tých 100 stardropov? Myslím, že čo skoro. Ja si myslím, že pozajtra to máme. Pozajtra. A ty vole, no mé. To takto nás klačli? Takýto cápci? Haha, tak jim to nepomohlo. Prostě zahrávať sa. Zhaom, není šanca, není šanca, je to free. Hopa! Ťauko, chlapci, ťauko. Jaj. Baldy. Díky Blaze za jednu hru. Máte miesto. To všetci dostaneme? Hej, dostaneme všetci z tých 100 stardropov. A 100 ľudí z celého sveta dostane 100 legendary stardropov. Tak. Jednak asi ne, no. Som sa dohodol s Henským, že mu dám 2 účty na opening. Jejda. Je to nezaživné otvárať na iných účtoch, reálne. Podľa mňa, tie star dropy. Prečo neotváraš pás? Otvárali sme na... Kedy to bolo? Včera? Hej, včera sme otvárali pás. Len teraz tam mám nejaké nové odmeny a pár kreditov nechaných. GG? free win, jak nie? Že jako? Že úplne free to je proste táto hra. Ešte im nehrá ani teammate teraz. Už začal, pozor. OK, teraz asi musím trošku držať ja kontrol. A trošku som zomrel, ale nevadí. Od kolika trofí? Bereme 60 000 plus, Vojta teraz. Asi nižšie ani by som nešiel. Posledné miesto máme v klube, doslova. Oj, puky. Aj, to je ono. To je ono. Mám pocit, že zvuk Brawl Stare dvakrát? Vypnem ho. Dáš ho dneska na 25-ku? Asi ne. Na budúci stream bude part 4 na 25-ku. Dáme ho na 550-ku. Dáme ho na 550-ku a pôjdeme. Poď ešte jednu hru puky. No jasné tu Kel. Jasné tu Kel, jasné. Znáš Ultrasamiho? Poznám Ultrasamiho, yes. Who friend, dá ho blízky? Pošli si Superfly ID-čko asi na IG-čko potom. Fuck. Fakt? Fakt toto takto? Takto nás tu musia trápiť? No poďme. Fighty, jedna vez jedna. A, už nemáš robota, ha. Musí bezcenná. Nice. Nevadí, Adik. Kľudne chilluj. Nemusíš posielať vždycky každý stream darčeky. Ale cením, že posielaš vždycky. O, trickshot. Puky dáva normálne. Čum. Nice. Ultra sa mi není plešatý, alebo sexy Azio, takže nezájem. Plešatý. Plešatý ľudia sú super. Ja budem tiež plešatý asi.
Si zober, Tomáš, že já budem plešatý Aziat, že to je super, ne? Aká je šance, že práve ty by si dostal tých 100 legendary star dropov? Dosť malá. Podľa mňa, lebo to je, že 100 ľudí dostane 100 legendary star dropov s tým, že ty 100 ľudí muselo dostať čo najviac rare star dropov za nejaký týždeň. Nech si háha plešatý ho. Bibi na dnešné hajsty? Môžeme pušnúť Vojta. Dneska všetky tanky sú good. Ne, poďme dať. Ti sa neviem, už neskoro, už poďme hajať. Poďme hajať. Je nič. Ano, daj kolab s Hanským. Dobre, dali sa 550. Ja si myslím, že na dne stačí. Ja si myslím, že takto to ukončíme. Takže, čilík, 550, ďalších 200 trofejí dáme potom. Teraz Vojta ne. Ďalších 200 trofej dáme na part 4. Dáme to na ďalšom streamiku. To je tak. Čo si dnes robil? Spal som, v škole som bol a spal som. No vyplo, no ale jak som prišiel do školy. Potrebujem spracovať ale video z Masters. Mám 35, hej mám. Nejakých 6 35, jak mám. No, každopádne. Budem sa pokúšať spracovať video z Masters, čo najskôr. A uvidíme, že to bude čo najskôr von. Kedy bude ďalší stream? Neviem, kedy bude ďalší stream. Predpokladám taký štvrtok. Možno by sa mohli dať streamik. Taký štvrtok asi. Uvidíme, zajtra bude asi off. A štvrtok bude stream, keď tak. Uvidíme, čo to dá. Máš v pláne skúšať i pres Masters? Nemám v pláne. Akože ranked si for fun môžem zapnúť, ale už vôbec nemám v pláne hrať ďalej. Zbytočne Mastera hroti ďalej. To už... GNČD? Prez noc stíhaš video o Master, zítra 16 má vydať a hotovo? Ale už si plešatý, kúkni to. Čo si mi to poslal? Ja, ty si mi poslal toto. Dobre, GG z TikTok, díky za streamec. Samuel, hraním som dal 60 tisíc, neviem nič. GG, ďakujem všetkým za gifty ešte raz. Vojta, Samuel, bye bye. Dobre, ukončil. Next season ranked. Budeš takto hypeť? Neviem, uvidíme, či budeme next season hrať toľko ranked. Uvidíme. Krásny plešatý hal. Akože asi to nebudem dávať mastera, ak to nepôjde samo. Ale budeme asi pušovať. Akože legendary určite dám, hej. To dáme na streame legendary. To dáme legendary určite na streame. No, som strašne dopotený. Ja keby som mal dať sprchu, nič. Fú, strašne som dopotený, strašne. Legendary bude free ešte s tým boostem? Asi jo, Legendary bude free, to je pravda. GG's, majte sa.
and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Seasons change, but we're the same. Even if I
bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drumming round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. With my head again, you had your heart set on me.